Chcem poznamenať, že k zvýšeniu poplatkov za odpad pravdepodobne teda došlo ako reakcia na výsledok verejného obstarávania, kedy tá suma, ktorú bude mesto musieť vynaložiť, sa výrazným spôsobom zvýšila. Chcel by som tu povedať len toľko, že my nebudeme hlasovať za zvyšovanie poplatkov za komunálny odpad, a to z nasledovného dôvodu. Už 2 roky upozorňujeme práve na tú skutočnosť, že je potrebné riešiť odpadové hospodárstvo a je potrebné riešiť šetrenie a znižovanie množstva vyprodukovaného odpadu, tak ako uviedol Robo Andráši. Naše návrhy neprešli, vedenie mesta ani úrad žiadne vlastné riešenia nepredložili. Preto my nepodporíme návrh na zvýšenie týchto poplatkov dovtedy, kým mesto nezačne pracovať na zmene, ktorá umožní šalanom, ktorí tvoria menej odpadu a poctivo separujú, platiť nižší poplatok ako tie osoby, ktoré tak nerobia. Myslím si, že ďalšie roky nečinnosti si mesto už nemôže dovoliť. Bude to stále drahšie a drahšie. A ja by som aj v súvislosti s týmto predložil poslanecký návrh, pozmeňujúci, a navrhujem zaradiť medzi priority rozpočtu vypracovanie stratégie prechodu na množstvový zber komunálneho odpadu v meste Šala a zároveň vyradiť zo zoznamy priorít rozpočtu pokračovanie v budovaní polopodzemných kontajnerov, ktoré je navrhované v kapitole 2. A prečo vyradiť polopodzemné kontajnery? Jediným benefitom polopodzemných kontajnerov je čistota, je verejný poriadok, alebo je poriadok okolo týchto stojísk. V zásade, myslím si, a aj trendy z Ministerstva životného prostredia sú také, že mestá, obce už na to prechádzajú, ale mestá budú musieť prechádzať tiež na množstvový zber. Keď my budeme investovať financie do polopodzemných kontajnerov, o to ťažšie budeme neskôr prechádzať na uzamykateľné stoiská a na množstvový zber. O toto bude finančne náročnejšie. Radšej tie investície, ktoré sú na to určené. Viem, že to asi sa počíta s príjmami z vyššieho územného celku, alebo myslím, že takto to bolo predtým riešené, ale je tam aj nejaký ten doplatok mesta alebo spoluúčasť. Každopádne mesto by malo sa pripraviť na množstvový zber a preto navrhujem, ktorý samotný množstvový zber by mohol práve prispieť k znižovaniu odpadov, k vyššiemu separovaniu odpadov a tým aj k znižovaniu nákladov na odstraňovanie týchto odpadov. V tomto vidíme budúcnosť, preto podávam tento poslanecký návrh. A zároveň by sa tým vyriešila aj odpadová turistika, ktorá naozaj v tomto meste funguje. Sem nám chodia vysypať smeti z okolitých obcí, a to nehovorím len o situácii, keď je jarné alebo jesenné upratovanie. Malo by sa zásadným spôsobom zmeniť a upraviť odpadové hospodárstvo mesta. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Z diskusie zišiel jeden poslanecký návrh, a to poslanecký návrh pána poslanca Čebrika. Je to pozmeňujúci návrh zaradiť medzi priority rozpočtu vypracovanie stratégie prechodu na množstvový zber komunálneho odpadu v meste Šala a zároveň vyradiť zo zoznamu priorit rozpočtu pokračovanie v budovaní polopodzemných kontajnerov navrhované v kapitole 2 priority rozpočtu v bode 3 ostatné investície a projekty. Dávam hlasovať o tomto návrhu. Nech sa páči, hlasujte. Z prítomných 20 za 7 proti 13 tento návrh nebol schválený. Dávam hlasovať teda o